Dobrý deň. Nedávno pribudla do rodiny aplikácií pána Mergada Mudrasova alebo aplikácia Data All, ktorá využíva štatistiky o vašom tovare zo sortiment reportu a merania konverzií Heureky i Google Analytics. Umožňuje vám na základe týchto informácií upravovať inzerciu. Ďaka nej dokážete reagovať na skutočný vývoj trhu. Teraz sa už ale poďme pozrieť, ako presne aplikácia funguje. Data All si môžete rovnako ako ostatné aplikácie zapnúť Mergado Store. Prvých 10 dní je na otestovanie pre vás zadarmo. Potom je aplikácia spoplatnená. Po jej zapnutí zamierte do ľubovoľného exportu. Na hlavnej strane aplikácie uvidíte prehľad elementov, ktoré je možné zo získaných dát vytvoriť. V pravej časti tabulky je potom možné pri časti z nich rozšíriť aj periodicitu dennú, týždenú či mesačnú. Zaškrtnutím jednotlivých položiek sa elementy prepíšu do Mergada. Po prvom nastavení to môže trvať až 24 hodín. Tam s nimi potom vo výberoch a pravidlách môžete štandardne pracovať. Pri nastavovaní inzercie sa vám bude tiež hodiť informácia o hodnotách jednotlivých elementov, ktoré sa vám zobrazia pri kliknutí na ikonu menu. Pre ukážku práce s data sa presunieme do administrácie Mergada a predstavíme si možné využitia. Prvý príklad sa bude týkať biddingu. Chceme ušetriť peniaze za bidding položiek, ktoré sa v produktovom detaile zobrazia vysoko vďaka svojej cene. Sú teda najhoršie na piatom mieste a pre ich zobrazenie nie je nutné klikať na tlačidlo Ďalšie ponuky obchodu. K tomuto nastaveniu využijeme element H-Price Position 1, ktorý sme na hlavnej strane Data Oulu zaškrtli. Vytvoríme výber produktov s požadovaným umiestnením, teda do 5. miesta. Následne pomocou pravidla nastavíme výber ceny za preklik. V prípade nulového bidinku pre Heureku necháme kolónku prázdnu. Výhodou takto vytvoreného pravidla oproti iným nastaveniam pre bidding je jeho flexibilita, kedy automaticky zahrnie aj nové produkty, ktoré sa vďaka cenie vo vyhľadávaní zobrazia vyššie a naopak tie, ktoré výberu nevyhovujú, z nej vypadnú. Ďalším príkladom je odhalenie problému v inzercii, ktorú by ste inak identifikovali iba obtiažne. Napríklad situácia, kedy váš produkt patrí medzi obľúbené, má vysokú popularitu, ale napriek tomu nemá žiadny preklik. Potom je asi niečo zle, možno vám vypadol bidding. Kontrolou takýchto produktov môžete predísť stratám. Začneme teda zistením, aké je rozloženie pri produktoch z vašej ponuky. V aplikácii kliknite pri elemente H popularity na ikonu menu, kde uvidíte, ako sú populárne vaše produkty. Čím väčšie číslo, tým populárnejšie. V našom prípade majú najobľúbenejšie produkty hodnotu 11. Následne túto hodnotu zadáme do výberu produktov, a podľa výsledkov skontrolujeme alebo upravíme konkrétne položky. Ďalšie tipy pre prácu s aplikáciou DataOL nájdete na blogu Mergada alebo priamo v nápovede aplikácie. Budeme radi, keď sa o vlastné nápady na jej využitie podelíte s nami.